Pomaly ďalej zájdeš. Týmto heslom sa žiaľ riadi len málo kto z nás. Vysoká rýchlosť na ceste môže ale skončiť veľkou tragédiou. Polícia vyšetruje okolnosti dopravnej nehody, ku ktorej došlo v sobotu medzi obcami Tielnica a Dolný Lapašov. Vodič osobného vozidla mal pravdepodobne na rovnej ceste predchádzať ďalšie vozidlo, pričom sa však čelne zrazil s oproti idúcim motocyklom. 29-ročný vodič motocykla zo Serede žiaľ utrpel zranenia, ktorým už na mieste podľahol. Každý vodič by mal myslieť na to, že svojím spôsobom jazdy neohrozuje len seba, ale aj zvyšok účastníkov cestnej premávky. Príkladom môže byť aj nezodpovedná jazda motorkára v susednom Nitrianskom kraji. Ako vidno na záberoch, policajná hliadka v Leviciach zachytila 44-ročného motorkára, ktorý hlava nehlava predchádzal pred križovatkou vozidla cez plnú čiaru. Za tento prístupok bola vodičovi uložená bloková pokuta vo výške 60 eur.